A posledná otázka. Ja ten príbeh poznám a on je veľmi vtipný. Ako si kúpil Fan Rádio? To je na dlhé rozprávanie. Dajme tú takú kratšiu verziu, že jednoducho bolo na predaj a išlo si do toho Francúzska. To je veľmi vtipné. No, vtipné bolo to, že vtedy licenciu na Fan Rádio mala 40% vlastnili, tuším, študenti. To bola nejaká študentské rádio. Aliancia, alebo nejaká aliancia študentov, alebo neviem si už dneska presne spomenúť, jak sa volali. Však to boli tí revoluční študenti. A 60% vlastnil francúzsky Serg. To je majiteľ siete. Áno, francúzsky Serg vlastní aj vo Francúzsku to Fan Rádio. Áno. No a to bolo združenie. Oni neboli SROčka, oni neboli ani akciovka. To bolo združenie založené ešte podľa socialistického zákona, nejakej 130, neviem koľkatky, ktorý ešte komunisti prijímali a po tých 10 rokoch fungovania už im Rada pre retransmisiu oznámila, že musíte sa pretransformovať, inak vám tú licenciu nemôžeme predĺžiť. A vtedy končila platnosť ich licencie, toho Fanka. A vy sa musíte pretransformovať na akciovku. Ale oni sa nevedeli pretransformovať, lebo jeden z tých spoluvlastníkov, tí študenti, ten podiel predali niekomu, ale podpisoval to už po odvolaní riaditeľ tých študentov. Tá študentská rada to zažalovala, že on to urobil po odvolaní. Bol tam súdny spor a tým pádom zablokované celé konanie a nevedeli sa transformovať na akciovú spoločnosť. A ja som sa vtedy dal dokopy s Francúzmi a som povedal, tak tu na táto licencia končí, neviete ju predĺžiť, lebo neviete to kvôli týmto veciam. Značka patrí Francúzom, know-how majú Francúzi, budova im nepatrila, kde sedeli. Ja hovorím, poďme to urobiť spolu, zatiaľ pol na pol, založme Rádio AS, vy budete mať polku, ja polku a sa posnažím sa vybaviť tú licenciu. A povedali, dobre, tak ti to predávame, ale tým, že to bolo, viete, také komplikované a nemuselo to výjsť, tak nebola tá suma, ktorú pôvodne chceli. Ja neviem, oni chceli vyše 100 miliónov korún vtedy. Takže som ich tlačil na cene. Nemáte to isté, bez mňa sa vám to nepodarí a blbosti som im rozprával. Strašil som ich. A tlačil som cenu dole, tak už som to dotlačil na 70 miliónov. Potom som to začal tlačiť k 50 miliónov. Potom som ich strašil, ak to nedostanú. A ešte som ich tlačil. Ktorý to bol rok? 99. Čiže to už si mal x rokov v Leky. Jasné, 10 rokov. Čiže v tom čase mal takéto peniaze. Jasné. Teda teoreticky. Teoreticky, počkaj, teoreticky. A teraz som ich tlačil. A ako by mala to vyzerať tá zmluva, tak to prišla Veronika Karet, to si do dneska pamätám, ktorá to bola team leaderka, nejaká ich, ktorá mala na starosti obchodné podiely po celom svete, lebo oni majú, neviem, či 200 alebo 300 rádií, stovky. Veľká spoločnosť. Niekoľko televíznych staníc, oni robia miliardové obraty. Veľká spoločnosť. No a tak sme 3 dní boli zavretí vo Fan Rádiu, právnici, a povedala, že neodíde... Nie tu. Počkaj, najprv tu. Že neodíde, kým to nepodpíšeme. Ale tam sme sa hádali o každé slovíčko na tej zmluve. A vadili sme sa, lebo ja som ich tlačil s cenou. A na konci som ich dotlačil do nejakej úplne nezmyselnej ceny, že 38 alebo 39, no do 40 miliónov korún. Áno, a na začiatku chceli 100. A keď už som sa s nimi dohodol, že tých 40, tak sme rokovali o tej zmluve. 3 dní sme boli zavretí vo Fanku, my sa len striedali, právnici sa mi striedali, ostatní spali na sedačke. To som ešte v živote nezažil. 3 dní, 24 hodín v kuse. No a každý deň. No a vyrokovali sme to a mali sme to ísť podpísať do Francúzska, do Paríža. Do centrály. Áno, Serku. Áno. Tak došli sme do centrály, do takej budovy v centre vedľa víťazného oblúku, kúsok od Champs-Élysées. Mali takú veľkú budovu a tam mali všetky tie rádie, tam mali, ja neviem, RTL rádio, RTL Plus, Fan rádio, neviem čo, veľký house na najvyššom poschodí, taká obrovská kancelária, tam
došiel najvyšší predstaviteľ, šéf celého koncernu. Áno. Došiel tento najväčší boss, ktorý má pod sebou desiatky tisíc ľudí, obrovské obraty a tak ďalej, tak došiel to akože podpísať a mi dal tú vážnosť, že so mnou poobeduje. Tak sme si sadli aj s mojím právnikom, s pánom Janošikom a začali sme jesť. A teraz oni nám nosili, tam došli také livrejovaní s tými rukami, otvárali také hrnce, vieš, to som prvýkrát v živote videl. Ja som tak dobre jedlo, nikdy v živote nejedol. Teraz sme to začali jesť a teraz sa bavíme s tým Francúzom, že teda sme to zvládli, ideme to podpísať a on sa nám pýta, kedy vy nám to zaplatíte. Na to ja mu hovorím, ja to potrebujem dať na splátky. Keď ty si išiel kúpiť rádio, na ktoré si... Nemal, no a čo? Však za peniaze to vie kúpiť každý, ne? Ale urob to bez prachov. No, však ja som vždycky všetko kúpil bez peniaze. Dobre, a čo bolo ďalej? No, tak jemu zabehlo, lebo stral sa s tým neviem koľko, rokovalo sa, vybavovalo sa, cestovalo sa, platili za právnici a ja mu poviem pri obede, že fajn, že dotlačil som ho do miniseny a ešte som mu povedal, že to potrebujem na splátky. Tak jemu zabehlo, položil príbor, stál a odišiel bez slova preč. Ja hovorím právnikovi, že pán doktor, rýchlo jedzte, za chvíľku nás vyhodia. Tak sme začali rýchlo jesť, lebo sme čakali, že za chvíľku príde a že nám pôjde a tam sú dvere. Ale to bolo tak dobré jedlo, ja tak hovorím, ale makajme. Tak rýchlo sme to mastili tam tú rybu, ale neviem, čo tam bolo. To bolo excelentné, som rozmýšľal, že aj jemu zjem. Vieš, potom došiel. Za aký čas? Dlho to trvalo, tak akože 2-3 minúty, ale to bolo jak hodina. Jasné. V tom čase. Došiel, chytil tie papiere, jak tam boli na stole, to sme mali slávnostne podpis. Ja som tam mal doložku už pripravenú, že na splátky. Kúkol na mňa a hovorí, že toto som ešte nezažil. Chytil to, tak to mi to hodil a odišiel preč. Tak som odišiel s rádiom a zaplatil som im miesto 40 len 5 miliónov. Len 5. To bola akože prvá splátka. Áno. Počkaj, to bola akontácia. Dostali 5. A všetko ostatné o rok. Koľko rokov si to splácal? No nejaké 4-5 rokov som im to splácal. A to už som splácal so ziskou toho rádia. Jasné. Čistá robota. Vieš, nádhera. Milujem ich. Milujem Francúzov. No dobre.